No, na prvej hodine mi prišlo tak divne a kým som sa dostala k školskej sestre, tak už som bola kompletne vyhádzaná. A ja som si akurát dneska zabudla make-up. Á, Ajda Blanárová, konečne dospela do puberty. Otvárajte detský šampus. Braňo. Ja nemám akné. Ale máš akné, všetci majú akné, aj tvoja sestra mala akné. Ja nemám akné. A ak si nevšimol, už som pol roka v puberte. Áno, naozaj to nevyzerá na akné. Prosím ťa, veď sa pozri, má jemný opuch okolo pier. Čo ak to je z toho nového lesku? Urobme krvný obraz, biochémiu, zápalové parametre. Ak môžem niečo poradiť, možno by ju mohol prezrieť doktor Noel. Ajda má 14. No viem, že má 14, a čo? To dnešné decká, to nie je nepopísaná tabula rasa. Oni majú informácie, internety, všetko vedia, to nejako my. Mám 14 a viem, že doktor Noel je gindoš. A môžem vás uistiť, že ja niekoho takého ešte nepotrebujem. No dobre, ale prvú menštruáciu už si mala? Mišiak. No, snažím sa vyšetrovať. No, čo tak... sa deje? Si v pohode? Hej, má pubertu. Nemám. A čo máš? No tak na to sa snažíme prísť. Doktorka Blanárová, potrebujú vás na sále. No dobre, idem, ale dáte mi vedieť všetky výsledky. Uľahni sa. A buď v kľude. Ďakujem. Pravím, Noel.